Tak, dočkali ste sa. Keďže sme dosiahli metu 300 odberateľov, tak som vám slúbil odhalenie môjho hlasu. Poďme ale už k hlavnej téme. Máme za sebou niekoľko prípravných zápasov. Po 2 výhrách na Švajčiarskom prišla krutá prehra s Nemeckom 3-7. Samozrejme, je to len príprava, čiže mnoho hráčov nebude ani vo finálnej zostave. To, čo ale desí, boli niektoré prejavy hráčov. Či už brankár Hrenák, ktorý naozaj nemal svoj deň, až po našu obranu. Tento zápas nám jednoducho nevyšiel. Aby nebolo ale veľa tých negatív, tak prišla len predsa len jedna pozitívna správa. A to, že Martin Pospíšil posilní slovenské mužstvo. Či už bude prínosom alebo ťažkosťou, to uvidíme v príprave a neskôr na majstrovstvách sveta. Ďalšia veľká posila je určite Juraj Slavkovský, ktorý teda potvrdil definitívne svoju účasť. Juraj ale nemôže ťahať celé družstvo, takže snáď sa nájde niekto, kto nás poťahá. Uvidíme, čo nám prinesie tento svetový šampionát v Česku. Na predikcie by som si ešte počkal po vymenovaní definitívnej súpisky. Ešte pred koncom videa by som sa vás chcel spýtať, či máte stále záujem o moje historické dokumenty. Či to má ešte stále zmysel točiť. Napíšte mi svoj názor do komentáru. Ale to už je všetko z tohto videa. Ďakujem za veškerú podporu a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.